Jesenné nasadenie rýb je pre našich rybárov naozajstným sviatkom. Lov na vodnej nádrži Great Park je po rekonštrukcii a zarybnení už povolený. A tak si v sobotu na novej a vyčistenej vodnej nádrži rybári slávnostne zalovili. Celé leto naši rybári netrpezlivo čakali na otvorenie Great Parku. Daždivé obdobie posunulo betonárske práce i úpravu terénu. Uplynulú sobotu si však konečne prišli na svoje. Chcem im poďakovať za trpezlivosť, ale vyšlo nám to. Mali sme výročie 15-ročné, dlhodobo sme chystali rekonštrukciu vjusného objektu, lebo tam boli problémy, poškodená rúra, stará betónová. To bol sen udržať tento rybník, aby naďalej fungoval. S rekonštrukciou veľkého rybníka sa začalo na jar. Následovala príprava projektovej dokumentácie, vypustenie a odlovenie. Funkcia rybníka je už ale úspešne obnovená. Podarilo sa nám vlastne zabezpečiť v celom rozsahu, ako projekt pripravil rekonštrukciu vodnej nádrže, čiže je nový výpustný objekt, nové výpustné potrubie a je vybudovaná spevnená plocha. Teraz sa tu lepšie dajú aj ryby podobrať vďaka tomuto, že tu je toto betónové. Určite tu budem chodiť a páči sa mi tu. No a neubudlo ani z plochy. Plocha bola zväčšená, už som sa dopočul, že nám nezobrali nič. Podmienka pri realizácii bola dohoda s vlastníkmi pozemkov, že sa urobila zámena a urobila sa tak, že po skutočnom zameraní by sme mali mať zhruba 40 metrov štvorcových viac, ako bola pôvodná výmera. Miestna organizácia disponibuje v Poprade dvoma kaprovými rybníkmi. Okrem veľkého zrekonštruovaného je to ešte aj malý Great Park. Ten tohto roku poslúžil ako taká kvázi sádka alebo ryba, ktorá bola odchytená z veľkého rybníka, bola následne premiestnená do malého rybníka za účelom ďalšieho prežitia. Členovia miestneho rybárskeho zväzu si tak môžu opäť oddychnúť pri svojom koníčku. Tá obsadka ryb, ktorá teraz je tuná, v tomto rybníku bolo zarybnené v mesiaci september a október. Tu je nasadených kapor trojka, objeme 950 kg, pstruh duhový v objeme 250 kg. Pokiaľ by bol pstruh potočný alebo niečo podobné nasadené, tak by museli púšťať. Takže je to uspôsobené tomu charakteru vody, aká tu je. Už som chytil jednu červenicu a na to sme dali šťuku a som mal šťuku. A čo ešte? Potom som chytil kapra, čo som sa videl a potom také, a co pomôž mi, čo som nevedel vyťahnuť, taký bol ťažký. To je inakšie povedané pstruh duhový. Chytáme to tak 3/4 hodinky. Samozrejmosťou zostáva aj kontrola odlovených rýb. Každý rybár po ulovení ryby si túto rybu zapíše do povolenia na rybolov. Takže máme prehľad, koľko sme rýb kúpili, akým množstvom rýb sa zarybnilo a aké množstvo rýb bolo odlovených z jednotlivých nádrží. Na kaprových vodách sa môže loviť do 15. marca. Do 31. mája je zákaz lovu s výnimkou, no a po obnovení rybníka sa dúfajme vrátime aj späť k tradícii pretekov Popradský kapor.